Volám sa Peter Kuric a mám 15 rokov. Peťko bol talentovaný od malička. Vlastne on už ešte ani chodiť nevedel a už sa vešal kadetáde a skôr ako chodiť vedel preručkovať prašiak doma na dvore. No a najväčší vrchol bol vtedy, keď sme ho našli na základnej škole na streche základnej školy a vtedy sme sa rozhodli, že musíme s tým niečo robiť, že musíme ho niekam dať na takýto šport, kde sa môže liesť, koľko sa mu zachce. S lezením som začal od 9 rokov. Začínal som na umelej bodrovke, čo máme postavenú u nás v Handlovej. Spolu s kamarátom Peťom Hromadkom sme nastúpili do klubu, ktorý doteraz funguje a volá sa HK Prometeus Handlova, ktorom som aj dodnes. A dodnes ho aj reprezentujem na európskych, slovenských a svetových súťažiach. Nebala som sa, že padne, lebo bolo to dobre zaistené. Bola som sa pozrieť na pár tréningov a vedela som, že sa mu tam nemôže nič stať, hej, že je v dobrých rukách. Vôbec to nie je nebezpečné, alebo relatívne aspoň tak nebezpečné ako všetky ostatné športy. Na začiatku sa ma ujal môj prvý trenér, Štefan Krč, ktorý mi dal do toho lezenia strašne veľa. Bol ku mne veľmi dobrý a naučil ma tej techniky. Števko ma trénoval 3 roky a po jednom roku, čo ma trénoval, mi povedal, že poď, zoberem ťa na stenu, na hutíru, čo je u nás handlovská taká vyššia stena. Môže mať tak 13 metrov. Keď som tam prišiel prvýkrát, tak som hovoril, že jo, to bude niečo pre mňa nové, že budem si to len vyskúšať. A tak som potom ten rok na tej umelej stene liezol. Asi po 3 rokoch, čo ma trénoval Števko Krč, tak potom sa ma ujal druhý tréner, Kubo Kubovič, ktorý ma trénoval približne rok. Ten mi tiež dal do toho lezenia, viac pripojil k tomu, čo mi dal Števko. A veľmi ma brával na skaly tiež. Kuba potom vystriedal Milan Koša, ktorý je vlastne takým trénerkom doteraz mojim. Už ma trénuje teraz druhý rok. A ten mi tiež veľmi pomáha pri tom lezení. Veľmi si ho vážim. Za ďalšieho trénera sa dá považovať aj Marek Radovský, ktorý ma trénoval popri Milanovi Košovi. My dva spolu sme naliezli veľmi veľa ciest. On mi na to lezenie úplne zmenil pohľad. Nalezli sme z tých ciest stovky, sa dá povedať. A kvôli tomu som sa aj tak zlepšil, pretože čím viac metrov, tým lepší lezec, sa u nás hovorí v klube. No, naša spolupráca vznikla asi takým spôsobom, že ja som s Peťom začal často liesť. Rodičia to videli, že si spolu rozumieme, že sa Peťo posúva ďalej. Tak ma teda požiadali, že či by som sa mu venoval tak aktívnejšie. Čo sa teda podarilo, rozumieme si, výborne lezieme a nalezené spusty metrov, čo sme spolu odliezli, ho vlastne posúvajú stále ďalej a ďalej. Peťová veľká výhoda je v tom, že je univerzálny lezec, dokáže sa vynikajúco pohybovať tak na umelej stene, na boldroch, alebo aj už teraz aj v platničkách, alebo previsnutých cestách rôznych obťažností. A najzákladnejšia vec je, že lezenie ho baví. Že to robí pre radosť, nerobí to len kvôli číslam alebo kvôli obťažnosťam, kvôli pretekom, ale kvôli tomu, že lezenie ho baví. Moja prvá súťaž bola so Števkom Krčom, ktorý ma zobral do Žiaru nad Hronom na memoriál Emila Trubača. Skončil som tam, si myslím, že tretí, sa mi tak vidí. To už bolo dosť dávno. A to bolo moje také prvé víťazstvo. Som bol strašne šťastný, že ďakujem Števko, ďakujem. A
veľmi som si to cenil a potom už vlastne som chodil rôzne po Slovensku, po sťažiach, do Banskej Bystrice, do Bratislavy, do Košíc, čo už boli dosť ďaleko z tej súťaže. A furt som sa tam vlastne umiestňoval na tých prvých, druhých, tretích priečkach. Vtedy som ešte nevedel, nebral na lezenie taký, že sa to dá venovať aj ako tomu profesionálne. Som myslel, že jo, je to furt len krúžok. Ani som nevnímal tie súťaže poriadne. Ten zlom, kedy som začal vnímať, že už sa niečo deje, bol asi pred rokom, kedy si ma všimli z reprezentácie. A tam nastal vlastne ten zlom, keď som vyliezol moje prvé 7C, asi na 5. pokus, cesta Hobbit v Slovinsku, v Myšej Peči. Veľmi som sa tam tešil, pretože to bola taká prvá 7C-čka, až potom vysvetlili, že to už je pekný výkon a takto. Takže keď som prišiel domov, tak už a vtedy nastal vlastne ten zlom, že aha, už ide v tom lezení o čísla, ale hlavne som bral na to, že treba si to aj furt užívať, to lezenie, lebo to je lezenie, v lezení je krása. Marek Radovský ma zobral znova do Slovinska, lebo videl, že sa mi tam darí. Tak tam som vyliezol moje prvé 2.8-ačka. Čo som preliezol 2.8-ačka, tak potom som ma to nejak prebudilo. Po tých 2.8-ačkách, čo som bol už taký nabudený, že jo, už sa mi začína dariť, prišiel môj prvý úraz, kde sa mi zlomili obidva stredné prsty. Takže to ma dosť zbrzdilo. Ale Marek mi samozrejme pomohol tým, že ma naučil liesť dry tooling s čakanmi a začal vlastne už ma trénovať aj na tých čakanoch. Cez tú zimu, čo som trénoval na čakanoch, som chodil aj po rôznych súťažiach a na tých súťažiach a na tých tréningoch som dosť osilnil do ďalšieho roka a tento rok sa mi vlastne až začalo dariť s tými obťažnosťami, kde už som vyliezol po 10 8-ačkách moje prvé 8+, potom už sú ďalšie 8+, 8+, zlomeno B a takto po kuskoch ideme až k mojej najťažšej vylezenej ceste 8B, ktorá sa mi podarila vyliezť tuto na Slovensku na Súlove. V rámci drytoolu som absolvoval aj slovenský pohár. No lenže, do 16 rokov bola tiež kategória, lenže ja som bol asi... Proste veľa detí neleze teraz drytool, len dospelých, takže my sme boli zaradení medzi dospelých. A medzi dospelými som skončil, sa mi zdá, že na 8. mieste, ale v mojej skupine do 16 rokov som skončil ako najlepší lezec drytoolový. Nechcem sa nejako chváliť, ale keď už toto
musím povedať, tak som uradujúci majster Slovenska do 16 rokov v drytoolingu, v boulderingu, v speede a aj na obťažnosť s lanom. To, že som sa stal majstrom Slovenska v lezení, tak ma vlastne posunulo k tomu, aby som išiel na majstrovstvá Európy, ktoré sa konali v Mintendorfe v Rakúsku. A tam som bohviako nezabomboval. Som skončil 35. sa mi vidí, čo bolo pre mňa také sklamanie, ale zároveň motivácia k ďalším súťažiam. Takže som išiel na ďalšiu európsku súťaž, ktorá bola znova v Rakúsku, konkrétne v Pecene, kde som sa umiestnil na 8. pozícii, čo bolo pre mňa zase super oproti Mintendorfu. A tento rok som vlastne išiel presne na tie isté súťaže a tento rok som skončil v Mintendorfe 9. a v Pecene som celkovo vyhral. V Európskom pohári je 5 kôl, ale rátajú sa len 4 najlepších a ja som vlastne na 4 v Varšave a v Grácii, kde boli boulderové preteky a v Imste a v Mittendorfe, kde boli preteky na obťažnosť. A ja som zúčastnil vlastne týchto 4 a celkovo spriemerované som skončil na 15. pozícii v Európe. Čo oproti minulému roku, kde som skončil 41. celkovo v Európe, je pre mňa obrovský úspech a posun. Na ňom je zaujímavé to, že on, keď ide napríklad aj na európsku súťaž nejakú a vidí, že tam má nejakého kamaráta, ktorý sa trápi v tom svojom čase, tak on ešte na úkor toho svojho voľného času, čo môže liesť, tak on ešte jemu ide pomôcť. Vlastne, čo by sa mohol venovať len sám sebe, hej, tak on ešte pomôže radšej druhým, lebo mu to proste nedá. Hej. Má niečo tu, čo... Hej, možno iným ľuďom chýba. Veľmi si vážim svoje ocenenia, ktoré som dostal od mesta Handlova ako najlepší športovec mesta Handlova, ktoré už som vlastne ten športovec mesta Handlova už 3. rok po sebe. Ocenenie som dostal aj od Olympijského zväzu okresu Prievidza a taktiež som dostal aj cenu primátora mesta Handlova. Peťo má veľa, veľa povahy po otcovi, lebo oni od malička boli takí súťaživí medzi sebou a starý Peťo mu nikdy nič nedaroval. Oni proste išli hrať nejaký von tenis alebo ping-pong alebo niečo a proste oni museli do seba toľko vyrývať, že proste nikdy nedovolil ten druhý, aby ten prvý vyhral, hej? Že oni proste si nikdy nič nedarovali od malička a asi aj on mňam vypestoval takú súťaživosť, že proste, že už keď je na súťaži, tak ide na plné obrátky. Ja si myslím, že v priebehu nejakých 2 rokov by sa mohol dosiahnuť, by mohol vyliesť nejaké 9-ačko, čo je už dosť vysoká kvalita. A myslím si, že ako bude dospievať, tak bude silnieť. Pokiaľ sa vyvaruje teda zranení a zdravie bude poslúchať, tak určite sa zaradí minimálne medzi slovenskú špičku. Ja som si vlastne vybral šport, ktorý je oproti iným náročnejší na financie a taktiež aj na čas. Takže by som tu určite nebol aj bez niektorých ľudí. Čo veľká časť je pri mojich rodičoch, ktorí od malička, čo som začal jesť, stali pri mne. Či sa narodila moja sestra, alebo sme mali nejaké problémy, vždy stali pri mne a veľmi si to cením, lebo bez rodičov by som nedokázal to, čo som dokázal. Vkladali do mňa svoj čas, svoje peniaze, svoju lásku. Patrím za to moje veľké ďakujem.
Peťo má v tomto obrovskú devizu, že tí rodičia mu pomáhajú, tlačia ho vpred. Tým, že otec bol dobrý športovec, tak rozumie tomu, takže toto je veľká výhoda pre neho. A samozrejme netreba zabúdať ani na môj klub, na všetky babi aj chalanov, čo sú v tom klube, ktorí tiež dali do mňa veľa, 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 veľa času. Ma brávali na skaly alebo na hrazdy cvičiť, rôzne mi poukazovali cviky, čo sa týka tela, ale rôzne techniky na skalách a aj tým veľmi ďakujem za to, čo pre mňa spravili. Teraz momentálne trénujem na majstrovstvá Slovenska na obťažnosť, ktoré sa budú konať niekedy v októbri na K2 v Bratislave. A chcel by som taktiež vyliesť zase svoj maximum. Konkrétne skúšam jednu cestu 8B+/C na Sulove. Ako už väčšina ľudí vie, teraz schválili na olympiáde lezenie. Čiže moja motivácia tak do budúcnosti je za tie 4 roky sa vypracovať na takú úroveň, že by som chcel vlastne aspoň sa dostať na tú olympiádu. Každá cesta je niečím zvláštna, či dĺžkou, alebo či je to poplatní alebo po previse, ale pre mňa je každá cesta nádherná, niečím iná, zvláštna. Každú si cením rovnako. Okrem toho, že mi to dáva vlastne dobrý pocit, tak aj to prekonávanie samého seba je úžasný pocit, ktorý väčšina ľudí nemá. A ešte mi to dáva, neviem, zbližuje ma to s rôznymi ľuďmi, s rôznymi krajinami. Takže to lezenie je tak všestranné na všetko, na všetky emócie. Tak ja sa venujem trom disciplínám, čo je bouldering, obťažnosť a dry tool. Aj samozrejme aj viacložkovým cestám sa venujem. Tomu speedu sa až tak nevenujem, ale keďže chcem, môj cieľ je ísť na tú olympiádu, tak už musím aj ten speed trocha trénovať, lebo na olympiáde sa leze aj speed, aj bouldering, aj slalom. Ale ak by som to tak zhodnotil, tak najviac sa mi páči asi obťažnosť slalom lezenie. To je veľmi komplikované na tom lezení. Zaraďuje sa do takých 5 základných skupiniek, čo je bouldering, čo je lezenie bez lana, ktorý sa delí ešte na lezenie na umelej stene, čo je napríklad u nás Andlovej v relaxe. Potom na skalách, čo je lezenie po skalách, bez lana. Potom je tam lezenie lead, čo je lezenie s lanom na obťažnosť. A to sa tiež zaleze na dve skupinky. To je vlastne po skalách a na umelej stene, čo je napríklad u nás zase na Hutíre. Potom je lezenie speed, to je vlastne po svete je všeobecne daná cesta. Presne určené chyty, ak sú otočené, koľko ich tam je, presne aj vstupy na nohy, chyty na ruky. A je to vlastne tak postavené a určené, že je to proste na rýchlosť, na tých švihoch rôznych. A to sa trénuje vlastne dookola. A až sú z toho aj preteky. Vlastne to je taká vedľajšia, taká, by som povedal, môj osobný názor, že skôr taká vedľajšia nezaujímavosť. Ale pre divákov je to zaujímavé. Atraktívne. A ešte s tými čakanmi? Potom je ďalšia skupina s čakanmi, ktorá sa tiež rozdeľuje na dry tooling, ktorý je po skalách alebo po drevách. Samozrejme vyvrtaných ručne, tam sú vyvrtané rôzne diery a tak. Potom je ten na skalách, po ľadoch, to už sú ľady, či sú položené ľady alebo kolmé. V súkromí som chalán úplne normálny, ako ostatné deti. Vo voľnom čase rád hrám futbal s kamarátmi, alebo oddychujem s nejakým štýlom s rodinou. S Peťom sme sa spoznali v prvom dni 5. ročníka, keď vlastne preložili Peťa z juhu na sever. A hneď sme si tak vlastne aj padli do oka a
dali sme sa do reči. Rozprávali sme sa aj o športoch a vlastne spomínal mi, že teda lezie, ale teda chodil aj na tréningy basketbalové, ale viac menej to bral ako srandu, skôr ako taký vážny šport. Hlavne to bolo vidieť na tých telesných, keď sme mali teda fyzické nejaké posilovacie veci, tak určite vynikal v tom, pretože mal silu v tých rukách a bol aj ohybnejší ako my vlastne. Vedel teda viac z tej gymnastiky. Tak z môjho pohľadu bol určite obľúbený, nemal s nikým nejaké zlé vzťahy, ani sa nehádal moc, nezapájal sa do tých hádiek, ale vedel si zastať kamaráta a to bolo na ňom vlastne také, asi taká plusová vlastnosť. Je to kopec randy s ním stále a veselá kôpka je. Tento február a zase nič. Jo, nie, už dobre, si... Už si to kladaš. Vetu si už dokonca tri. Výborné. Mať, budete mať menej roboty so strihaním. Prichádza ten zlom, dobre. Myšlienka. Výborné. To som ešte nemal za 15 rokov, dobre. Na stupne víťazov, myslím teraz to prvé miesto. No tak, to neviem, tak mal by to byť super, ale ja sa tak bojím, že čo keď zakopnem, ale nie. Je to pocit čudný, ale zároveň ma to hreje pri srdci, že som niečo dokázal pre náš štát. Neviem, čo povedať. A to sa dá potom dať na začiatok? Samozrejme. Či to je technika. Moje najblbnejšie jedlo je množstvo. Ale mám rád aj rock, taký tiež jemný, nie ako heavy metal, napríklad. Nech rozosmieme divakov. Čo sa týka báb, tak pozdravujem do publika. Ako mi? Ako nám? Peťo, poď. Ako? Peťo, poď. Peťo, choď. Poď, ideš. Krásna rozprávka.